balíky, ktoré sú do 150 eur, stále prichádzajú vo obrovských množstvách do Európskej únie a nič sa s nimi nedieje a to je problém dovozu balíkov zo zahraničia, najmä teda z azijského trhu. E-shopy sa ozývajú, predajcovia sú z toho na nervy, že vlastne čínske platformy vykupujú mediálny priestor, nemajú tie isté podmienky ako tie naše e-shopy a vlastne Európska únia to chce riešiť v roku 2028. V predchádzajúcich moderovačkách sme si priniesli správu, kedy Belgicko sa snaží zaviesť vlastný model spoplatnenia týchto balíkov a to sumou 2 eurá na jeden balík. Teraz Európska únia prišla s vlastným nariadením, konkrétne 3 eurá za jeden balík. By ste mali platiť navyše. Samozrejme platformy ako Shein, AliExpress, Temu a podobní sa to budú snažiť obísť rôznymi krokmi, ako sú veľkosklady práve v Európe. Každopádne je to jedna z možností, ako sa Európska únia snaží bojovať práve proti dovozu.